Diskusie s inšpiratívnymi ľuďmi o témach, ktoré tvoria našu budúcnosť. Volám sa Juraj Girman a vítam vás pri podcaste Vedomosti. Je odborníkom svetového formátu. Pochádza z Košíc, pôsobí na Delft University v Holandsku. Vlastní viacero medzinárodných patentov, je prednášajúcim na prestížnych podujatiach, odborník na elektromobilitu a výkonnovú elektroniku, profesor Pavel Bauer. Paľo, vitaj. Ďakujem pekne za pozvanie. Som veľmi rád, že si prijal moje pozvanie aj mi cťou a prejdem hneď k tomu, že mňa celkom zaujímal tvoj životný príbeh doterajší, nielen v tej vedeckej oblasti, ale aj možno, že ako si sa dostal do Holandska. No je to dlhá story, je to dlhý príbeh. Niekedy v roku 87 som spolu zakladal ISTEC, čo bolo združenie pre študentov elektrotechniky. Vtedy prišla pozvánka na fakultu a potrebovali človeka, ktorý vie anglicky, nemecky. Ja som bol pripravený, tak som sa prihlásil na túto pozíciu. A potom som bol v Holandsku na konferencii v roku 89 ešte niekedy v septembri. Navštívil som katedru, ktorá pôsobila v mojom odbore a vtedy som potreboval články. Vtedy články boli ešte v vytlačenom zborníku, internet neestoval, tak som vysvetloval, že robím ašpirantúru na univerzite v Košiciach a mám záujem o články tieto a tieto. Na to konto mi ponúkli pozíciu na pol roka s tým, že ako sa to bude vybavovať nejaký čas. Prišiel november 89 a po novembri asi týždeň som dostal telex, to ešte tedy existovalo na univerzitu. Nech sa okamžite skontaktujem, tak som sa skontaktoval a ponúkli pozíciu na 4 roky. No a z tých 4 rokov to vyrástlo na vlastne celoživotný, dá sa povedať, pozíciu, ktorá vyústila až do profesúry a vedúceho katedry, ktorú zastávam teraz. Čiže to bola taká svojím spôsobom náhoda, ku ktorej pomohla tvoja aktivita. Náhoda, samozrejme, a trocha šťastie k tomu trebalo ešte, áno. Môžeš popísať divákom, že vlastne kde pôsobíš, čomu sa venuješ, aké sú tvoje témy vo výskumnej, ale aj akademickej činnosti? Pôsobím na Technickej univerzite v Delfte, ktorá je momentálne najlepšia univerzita v Holandsku. Pôsobím na fakulte elektrotechniky, matematiky a computer science a som vedúcim katedry výkonnovej elektroniky, ktorá sa volá DC Systems Energy Conversion and Storage. V podstate robím výskum, mám 8 assistant associate professors ako asistentov a robím výskum, mám asi 35 PhD študentov, laboratórium veľmi moderné, ktoré sme postavili v posledných niekoľkých rokoch a technikov, ktorí to laboratórium podporujú. Robím výskum na 4 takých hlavných nosných témach. Prvá téma je elektromobilita a elektrifikácia rôznych procesov, hlavne čo sa týka toho transportu. Tam o tom môžem hovoriť viacej o tej téme. Druhá téma sú mikrogridy, hlavne jednosmerné a energy hubs. To sú speciálne riešenia pre sieť v budúcnosti. Tretia téma je skôr výkonnová elektronika ako taká a jej inovácie. A štvrtá téma je reliability, to znamená, že spoľahlivosť budúcich komponentov sieti a výkonovej elektroniky. Asi mi rovno nahral s tou elektromobilitou. U nás je to tak vnímané. Ja neviem, slovenský vývoj a trpí na tým asi aj veda, aj rôzne oblasti inovácií, je taký jemne rozpoltená spoločnosť, ale tá elektromobilita je, u nás nájdeš buď totálnych fandov toho celého, ktorí sú ochotní do toho investovať peniaze a skúšajú všetko možné, a potom zástancov kompletne proti elektromobilite. Ja sa priznám, prvý raz s elektromobilitou som prišiel do styku práve v Holandsku, keď som tam bol na jednej zo služobných ciest a videl som, že tam bola motivácia priamo od, myslím, že nejaké úľavy na dane im boli, čiže všetci si kupovali elektrické autá, a vtedy hybridné, vieš, Toyota Prius, také veľmi škaredé auto, ale veľmi si to všetci pochválili, že to je skvelé auto. Aký je tvoj postoj vlastne k tej elektromobilite? Ja viem, že to je predmetom tvojho skúmania, ale aký je tvoj taký ten osobný postoj? Osobný postoj je samozrejme kladný a chcem vysvetliť, ako elektromobilita súvisí s budúcnosťou energetického systému. Ale najprv by som povedal o tej elektromobilite do širšieho hľadiska. Také témy, ktoré sú prístupné pre, dajme toho, poslucháča aj na Slovensku. Zaoberám sa napríklad elektromobilitou aj v otázkach týchto trakcií, to znamená vo vlakoch, alebo v električkách, alebo v trolejbusoch.
Tam je napríklad veľmi jednoznačne riešenie, to sú sústavy, ktoré sú elektrifikované, napríklad vlaky sú elektrifikované na Slovensku už niekoľko 10 ročí, takže to nie je problém. Avšak ten špičkový výkon, ktorý ten vlak berie pri východe do stanice a pri brzdení do stanice naspäť, je vysoký. Ten výkon sa dá zmeniť práve tým, že sa tam dajú baterky do sietí, dajú sa tam nejaké zdroje, ako napríklad solárne články, to znamená, že troška tam sa ten špičkový výkon aj zníži zo siete. A tento systém, ktorý akože, dá sa povedať, že je to elektromobilita, ktorá sa zmení na aktívnu sieť, umožňuje nám jednak usporiť nejaké prostriedky a jednak znižiť špičkový výkon. Podobne je to s trolejbusmi, podobne je to s električkami a prepojenie tých sietí, napríklad trolejbusové siete s elektrickou sieťou alebo s metrom v tých veľkých mestách umožňuje ušetriť energiu a znižiť špičkový výkon. Prepáč, len si to skáčem, môžeš trošku lajkom vysvetliť na nejakom príklade, čo je špičkový výkon? Špičkový výkon, to je ten najdrahší výkon, to je vlastne tá energia, alebo ten výkon, ktorý tá električka alebo ten vlak, ktorý vchádza do stanice, buď dáva späť do siete. Napríklad v prípade trolejbusov ten špičkový výkon je brzdiaci výkon, ktorý sa spáli v tých brzdách, v tých kolesách. Ak ten výkon my a tú energiu sme schopní uschovať nejakým spôsobom a sme schopní ju vrátiť späť do siete alebo prípadne použiť na niečo iné, tak v tom prípade dosahujeme veľké úspory energie a úspory tých prostriedkov. Napríklad, keď ten vlak vchádza do stanice, tak je ten špičkový výkon vysoký a keď ten výkon sme schopní uschovať v baterkách alebo priamo začať nabíjať elektrické auta z toho istého výkonu, to znamená použiť tento výkon, tak dokážeme usporiť veľké množstvo energie. Takže tento špičkový výkon je výkon, ktorý je najdrahší, ktorý ťahá zo siete tá daná sústava, či to je už vlak, alebo električka, trolejbus, metro. A prepojením týchto sústav dokážeme spôsobiť aj to, že ten výkon sa začne viacej spriemerovať. Takže toto je jedna z tých trendov. Ten som menoval kvôli tomu, že to spôsobuje vlastne tam priamo prepojenie na elektromobilitu, pretože tie nabíjačky sa môžu nabíjať nielen zo siete, ktorá je všeobecne prístupná ako tzv. Verejná sieť, ale aj práve z tých sietí, ktoré má tá vlaková sústava, tá elektrická sústava a to metro. Nabíjačky, čo sa týka nabíjačiek týchto elektromobility, k tomu sa vrátim, tam sú rôzne inovácie možné a tam sú trendy, ktoré tam prebiehajú, ale rád by som sa venoval tej problematike zo širšieho hľadiska. Takže napríklad, keď sa jedná o tú elektromobilitu, tak samotné elektrické auto je veľmi komfortné a je to veľmi pohodlná cesta k tomu, aby tá mobilita tých ľudí sa rozširovala. Keď zoberieme si väčšina užívateľov aut používa auto denne na vzdialenosti, ktoré sú malé, rádové 10 kilometrov. Raz do roka sa použije na dovolenku, dajme tomu do Chorvátska na Slovensku. Takže to vlastne elektroauto spĺňa tie podmienky, ktoré tam sú a zároveň umožňuje veľmi komfortný ako spôsob použitia dopravy. Teraz chcel by som menovať ešte hlavný trend, ktorý tu máme vo svete a v Európe, a to, že veľmi jednoznačne smerujeme k tým zdrojom energie, ktoré sú obnoviteľné. K solárnym a k veterným generátorom, prípadne energia z vln. Už len kvôli tomu, že energia napríklad solárna dneska je jednoznačne energiou, ktorá je najlacnejšia a vôbec neporovnateľne lacnejšia ako energia jadrová alebo energia spalovaním fosílnych palív. Takže solárna energia je budúcnosť a energia z vetra kombinovaná solárnou energiou s budúcnosťou. Teraz tieto energie samozrejme majú veľkú slabosť a to je to, že tie energie sú takzvané intermitentné. To znamená, že sa menia počas dňa, menia sa počas ročných období, menia sa počas rôznych geografických podmienok. To znamená, že sú premenlivé. A tá premenlivosť energie spôsobuje to, že sú nespodáhlivé, dá sa povedať. Teraz je potreba tú energiu nejakým spôsobom uschovať. Ako baterka napríklad je riešenie. A preto je elektromobilita výbornou kombináciou, lebo vlastne elektrické auto je veľká baterka na kolesách. Čiže ak skombinujeme energiu zo solárnych článkov alebo z vetra
s nabíjaním elektrických aut, ktoré má istú flexibilitu, lebo auto sa môže nabíjať počas dňa kedykoľvek. Väčšinou auto stojí 22 hodín denne stojí, 2 hodiny cez deň jazdí. Takže nabíjanie tých aut je možné z týchto energetických zdrojov. A tá kombinácia je kombináciou, ktorá je víťaznou kombináciou. Takže zásobník energie sú kľúčovým prvkom pre budúcu sieť. Zároveň tu dochádza k istej fragmentácii siete. Dnešná sieť je budovaná tak, že v podstate je centralizovaná, centrálne riadená. Sú veľké elektrárne, či už jadrová, alebo tepelné elektrárne. A keď vy zapnete do nejaký príjimač do verejnej siete, tak kde si sa ten generátor začne točiť rýchlejšie alebo začne točiť iným spôsobom. To znamená, že energia sa centrálne generuje a riadi. To všetko sa zmení, lebo energie z solárnych, veterných a rôznych iných zdrojov energie budú decentralizované a riadené lokálne. Energia sa bude viacej lokálne generovať a lokálne používať. A to sa volá tranzícia energetiky. A tu sú dve trendy, ktoré hrajú významnú úlohu. Prvý trend je výkonová elektronika a druhý trend je digitalizácia. Ja som hľadal slovo na digitalizáciu, anglické slovo je digitalization a digitization. To sú dve rôzne slová. Digitalizácia znamená v slovenčine v obidva prvky. Digitalization znamená použitie tých dát pre riadenie tej sústavy a digitization je použitie energie ako digitálnym prvkom, to znamená v nejakých spôsoboch, v nejakých packageoch, v nejakých balíkoch. To slovo som nenašiel v slovenčine, možno, že som hľadal zle, ale každopádne v angličtine ten pojem je rozličný na dve významy. Takže digitalizácia a výkonová elektronika zmenia ten spôsob používania energie. Prečo výkonová elektronika? Výkonová elektronika v podstate je technológia, ktorá umožňuje zmeniť kvalitu elektrickej energie, ktorá umožňuje zmeniť ten typ napríklad z jednosmerného na striedavý, naopak riadiť, dajme tomu, jednotlivé procesy a smerujeme k tomu, že elektrifikácia spoločnosti je stále viac a viac trendom. Môžeme hovoriť o elektrifikácii spoločnosti napríklad v dome, ktorom dneska bývaš, pravdepodobne už nemáš plynový varič, alebo teda plynový horák, ale máš indukčnú dosku, ktorá má 7,5 kW, ktorá v podstate potrebuje energiu elektrickú. Podobne máme dneska v domoch už kúrenie čiastočne elektrické, klimatizácia a ďalšie trendy, ktoré tu sú. Čiže nastáva elektrifikácia domácnosti. Elektrifikácia priemyslu je trend, ktorý tiež tu je. Čiže dostávame sa do momentu, kedy potrebujeme viac energie, ako v minulosti sme potrebovali. Ten nárast energetickej náročnosti je vysoký, takže to je prvý trend. A druhý trend je ten trend k smerom ku zdrojom energie, ktoré sú obnoviteľné. Ten trend zadržať nemôžeme a je už spôsobený len tým, že tá energia je lacnejšia ako energia klasických zdrojov. Práve tá veľká výzva je tam, ako tú energiu uschovať. A uschovať ju môžeme v baterkách, v elektrickom aute, ktoré má flexibilitu nabíjania, alebo ju môžeme uschovať v nejakých iných, napríklad molekulách. Najčastejšie sa menuje molekula, sa menuje ako hydrogén, to znamená vodík, ako vodíková ekonomika. Tam je to veľmi kontroverzné, nie sú názory jednoznačne určené, ale každopádne v nejakej molekule energiu schovať môžeme a budeme musieť, pretože najväčšou výzvou je energia a uschovanie na sezónu zásobník energie pre sezónu. To znamená, že energiu produkovať v lete a spotrebovať v zime. To je najväčšia výzva, ktorú máme pred sebou. Čiže ja sa vrátim trošku k tej elektromobilite a potom by som sa vrátil ešte ku tej sieti. Ja keby som bol trošku taký keď načúvam ľudí, ktorí sú skeptici voči elektromobilite u nás, hej, tak argumentujú spravidla dojazdom. No, to je to, čo si spomenul, že keď chcem ísť do Chorvátska, tak ja sa, neviem, dneska si natankujem auto, na 20 minút sa zdržím na pumpáni, toľko nevypijem kávu, idem preč, nabíjať ho musím dlhšie, hej. A potom, čo sa boja ľudia, je aftermarket. Dneska máme tú ilúziu, že to auto si spravidla drží cenu a je
predateľné po pár rokoch, čiže ten ako keby drží hodnotu. Nikto nevie, ako bude vyzerať aftermarket tých elektrických aut. Hej. Tam sa argumentuje batériou. Potom cena samotná, stále sa javí, že tie elektrické auta sú drahšie a potom sú tu také teraz posledne, čo bol blackout v Španielsku, tak tiež sa to ako bola také skeptické, že toto bude problém, keď všetci sa prídu domov a sa zapoja do elektrickej sieti. Možno, že nie je aj problém, že si túto tému oslovujú viac menej politici a nie odborníci si osvojujú a rovno, že sa argumentovalo vždycky s ekologickými, lebo to, čo ty hovoríš, mne prípada, že keď dostaneme nejakú modernú sieť, tak to bude nielen ekologickejšie, ale aj ekonomickejšie, ak sa vyriešime tie problémy, ktoré si spomínal. Tak prvá otázka bola o tom dojazde. Ten dojazd na aut sa zväčšuje, je čím ďalej tým väčší. Dneska máme auta, ktoré majú dojazd 500 km a viac. To znamená, že to Chorvátsko je už na dosah. Mm-hmm. Tie nabíjačky sa rozšírujú. Vo svete sú momentálne dva také základné typy nabíjačiek a to sú rýchlo nabíjačky, ktoré napríklad v Holandsku sú na každých 50 km a umožňujú nabíjať behom pol hodiny na plný náboj. Tie nabíjačky sú 350 kW, máme také nabíjačky. Len tak pre ilustráciu, dneska tie špičkové auta majú 100 kWh baterku, ktorá umožňuje dojazd 500 km zhruba. Čiže jedno nabitie na ceste, alebo dve nabitia na ceste umožňujú dojazd, dajme tomu aj do Chorvátska. Takže to je prvá otázka tej range anxiety. Druhá bola tá, že ekonomika. Áno, je to taká neznáma veličina. Tie baterky sú dnes ešte stále pomerne drahé. Očakávania sú, že tá cena batériek pôjde v najbližších 3-5 rokoch dole o 60%, čiže tá baterka nebude hlavnou cenou toho auta a výmena baterky bude možná. Takže toto je ďalšia otázka. Tretí bod je, ten systém sa bude meniť a to auto umožní ďalšie výhody, ktoré ten majiteľ auta momentálne nevidí. Konkrétne napríklad, pokiaľ sa jedná o nabíjanie zo solárnych článkov, my sme takú nabíjačku vyvíjali pred niekoľkými rokmi, som dokonca z ňou vyhral prvú cenu na výstave v Berlíne ako najlepšiu inováciu roka pre elektromobilitu v roku 2019. A tá nabíjačka umožňovala nabíjanie priamo zo solárnych článkov. Spočíva to v tom, že v podstate, pokiaľ mám solárne články na streche svojho domu alebo je na streche univerzity, tak nabiť to auto môžem cez deň, pokiaľ je tá energia veľmi lacná, dokonca ceny sú negatívne. Čiže kombinácia solárnej energie a auta elektrického je kombinácia, ktorá umožňuje ekonomicky to auto nabíjať a nie nabíjať ho, dajme tomu, za 35 eurocentov na kilohodinu, ale zdarma, dokonca za cenu minusovú. To je prvá otázka. Druhá otázka je tá, že to auto umožňuje balancovať tú sieť. Čiže keď ten vehicle to grid, takzvaný, to znamená naspäť do siete, sa umožní, tak bude možné tú sieť balancovať s tými baterkami auta. Keď si zoberieme si celkový výkon tej siete a zoberieme si, dajme tomu, 1 000 000 aut pripojených k sieti, tak je to veľmi vážne množstvo tých batériek v sieti, ktoré umožňuje rôzne balancovanie siete, rôzne trhové mechanizmy, aplikáciu ich a umožňuje ešte zvýhodniť tie energie zo solárnych článkov a z tých článkov veterných, dajme tomu. Čiže keď uvažujeme o nejakej elektromobilite v budúcnosti, tak prídem do práce a tam vlastne, lebo dnešný argument je, že vlastne ja síce mám dobré fotovoltiku doma, ale ja s tým autom prakticky nie som doma, keď je tá energia najlacnejšia. Hej. Ale vlastne to by tá chytrá sieť vyriešila to, že sú také články, napríklad som zamestnancov univerzity. Na univerzite asi nabíjam to auto tam. Zdarma, napríklad. Zdarma, hej. A tu je viacej dosahov ešte možných. Keď pozrieme sa na budúcnosť ako na, dajme tomu, perspektívu dlhšiu, tak ja si viem predstaviť sieť, ktorá bude poskytovať energiu zdarma, pretože slnko a vietor sú zdroje, ktoré sú zdarma a sa bude platiť podobne ako internet za prípojku. Za prípojku, ktorá vysiela prípojku. Dneska platíme internet nie za dáta, ale za vlastne silu prípojky. Podobný trend bude aj v budúcnosti pre sústavu energetickú, kedy vlastne zaplatím za
kilowaty z prepojenia svojho domu alebo svojho bytu so sieťou a keď dokážem baterkou balancovať tú sieť a mať prípojku nízku, tak bude mať nízke náklady. Cena energie pravdepodobne pôjde dole, ale pozor, cena sieti pôjde hore a veľmi rapidne. Ak si pozeráme na extrapoláciu tých požiadaviek, ktoré dneska máme pre budúcu sieť, tak hlavne elektrifikácia domácnosti, elektrifikácia dopravy, elektrifikácia priemyselných procesov, tak sa očakáva, že sieť musí byť posilnená 3 až 5 krát. To znamená obrovské investície do nových káblov, transformátorov a prvkov siete, ktoré sú tam dneska existujú vo sieti. Alternatívou je práve tam tá baterka a práve tá elektrifikácia, tie energy hubs, ktoré umožňujú ten špičkový výkon dodávať do siete alebo do aplikáciu nie zo siete, ale z nejakých batériek a z nejakých kombinácií rôznych zdrojov, ktoré to celé dokážu balancovať. Takže lokálna energia vyrobená a lokálna energia používaná je budúcnosťou a tá celá sieť sa bude fragmentovať, deliť na rôzne malé mikrogridy alebo malé prvky, ktoré budú medzi sebou vyvíjať energiu na rôznych úrovniach, ale celkové bude balancovanie v rámci tej siete, v rámci tých mikrogridov, v rámci, dajme tomu, jednej štvrte v meste alebo časti mesta alebo časti niekoľkých domov a budú sa navzájom podporovať a vymeniať energiu, ktorá bude efektívna, výmena energie, ktorá bude veľmi lacná a ktorá bude veľmi spoľahlivá. Ja by som možno videl takú analogiu, ako keď dneska používame internet. Niekedy úplne niečo iné, pripojiť sa na internet. Už dneska nikto nepoužíva, každý je prakticky stále v nejakej sieti virtuálnej, tej istej, na tých istých sieťach, na tých istých službách a on tiež nerozlišuje, že či je vypojený na Wi-Fi routery, alebo či má nejaký 5G príjimač alebo podobne a viem si predstaviť, že vlastne to bude tá chytrá sieť, ako keby, že nie treba rozmýšľať o odbernom mieste svojom, ale ako keby o celom tom gride, hej, to je podmnožiny. Tá chytrá sieť to je budúcnosť. Samozrejme, tá chytrá sieť pozostáva z rôznych fragmentovaných sietí, ale rád som vrátil tomu tej analógii. To nám vyžaduje, aby sme boli pripojení k tej sieti stále. To znamená, že musíme mať systém, ktorý nám umožní sa pripojiť k tej sieti. Tam ja sa zaoberám práve vyvíjaním rôznych nabíjačiek. Rýchlo nabíjačky sme vyvíjali tiež pre rôzne podniky v Nemecku. Potom nabíjanie bezkontaktné, v to verím tiež, že čiastočne to bude pokrývať trh, lebo bezkontaktná nabíjačka umožňuje nabíjanie auta kdekoľvek, dokonca aj počas jazdy. Sú rôzne testy na tieto aplikácie. Ja vidím jednoznačne napríklad aplikačné možnosti pre taxíky, ktoré nemajú čas na nabíjačku vyťahovať zo siete a zastať pri tých nabíjacích bodoch. Takže nabíjačky bezkontaktné a potom nabíjačky tzv. Inteligentné, smart. A toto je najväčšia budúcnosť tohoto celého procesu. Ako tú nabíjačku sa autom skombinovať, aby sa dalo nabíjať všade, kedykoľvek a používať to nabíjanie bez nejakých ohraničení. Tam bude hrať veľkú úlohu umelá inteligencia. Lebo tam sú rôzne faktory, ktoré ovplyvňujú to nabíjanie. Je tam to želanie toho majiteľa auta, ktorý chce mať auto nabité na nejakú hodnotu v nejaký čas. Samozrejme, tá nabíjačka bude vedieť, aký je program toho majiteľa auta. Potom je tam želanie tej baterky, ktorá chce byť nabíjaná čím lacnejšie, čím ekonomickejšie pre nabitie tej baterky, aby tá baterka nebola používaná veľmi často a veľmi... Čiže životnú baterka bola väčšia. Je tam potom ekonomická situácia, to znamená nabíjanie, keď energia je lacná. Je tam potom tá sieť, ktorá musí byť nepreťažená, čiže nabíjať vtedy, keď tá sieť má kapacitu. A všetko to sú kontroverzné požiadavky. A tieto požiadavky sa dajú popísať nejakými rovnicami dokonca, avšak riešenie nejestvuje. A práve aj umelá inteligencia, ktorá dokáže takéto problémy proti sebe postaviť a urobiť nejakým spôsobom riešenie toho problému, tak tam bude hrať veľkú úlohu. My to voláme Energy Management System, takže tá inteligentná nabíjačka bude umožňovať, aby to auto bolo nabíjané efektívne, lacno, pre sieť v vhodných okamihoch,
z energií, ktoré sa vytvoria zo solárnych článkov alebo veternej energie a ktorá bude zároveň umožňovať pre toho majiteľa auta maximálnu flexibilitu. Takže tam hraje tá umelá inteligencia veľkú úlohu. Uh-huh. A teraz možno zabrdnem do politiky. Nebolo chybou odôvodňovať celú tú elektromobilitu ekológiou, lebo tak mám pocit, ako keby, že ten politický diskurs sa okolo Green Dealu zničí naše hospodárstvo, podobne ako keby, lebo keby niekto dokázal vysvetliť lebo to, čo si ty povedal, taká tá moderná sieť v podstate umožní kopu veci a bude to lacnejšie. Čiže a ešte si viem predstaviť, že vznikne nový typ produktov a služieb, o ktorých dneska ešte nevieme, že ten ekosystém ďalej vyprodukuje ďalšie inovácie. Ale späť k tej mojej otázke, nebolo chybou argumentovať ekológiou? Nerad odpovedám áno alebo nie, ale tentokrát musím povedať, že áno. Je to chyba politikov, ktorí tlačili Green Deal bez nejakých ekonomických analýz. Ten Green Deal samozrejme má svoje podstatné veci, ale ktoré sú odôvodniteľné, avšak ako je prezentovaný dnes, nie je udržateľný. Takže toto je určite otázka, ktorá sa odpovedá, áno, ten Green Deal musíme brať s rezervou a treba ho brať ako trend, ale nie ako imperatívny nejaký politický príkaz. Takže toto je odpoveď na tú otázku. Čiže ako vyzerá, zhrňme to, ako vyzerá moderná sieť budúcnosti? No je to sieť, ktorá bude dominovaná výkonnou elektronikou. Si predstavte, že dajme tomu, máte doma adaptér pre laptop alebo pre telefón, tak takýchto adaptérov v sieti bude strašne veľa. Dneska ten tok výkonov je centrálne riadený a ide z tých veľkých elektrární až spotrebiteľovi. V budúcnosti to bude fragmentovaná sieť, ktorá bude lokálne energiu produkovať, lokálne bude ju schovávať a lokálne bude ju spotrebovať alebo meniť na inú energiu. Takže tam vznikne nový prvok a čiastočne tam hraje úlohu aj ten jednosmerný prúd. Možno pre laikov vysvetliť treba, že naša sieť je budovaná na stredavom prúde, to znamená, že je to tzv. AC sieť. Pred tými 100 rokmi bola vojna prúdov, kedy Edison a Tesla súperili o to, že aká sieť bude mať, aký bude charakter siete. Edison bol ten, ktorý tvrdil, že ten jednosmerný prúd je výhodnejší a samozrejme jeho konkurent bol Nikola Tesla, ktorý propagoval stredavý prúd. Nakoniec vyhral veľmi dodačne Nikola Tesla kvôli tomu, že dokázal zostrojiť transformátor, ktorý umožňoval tú elektrickú energiu transformovať na vyššie napätia, transportovať na vzdialenosti dlhšie a opäť transformovať dole späť na nižšie napätia. To Edison nedokázal. To znamená, jeho sieť nebola, ako sa hovorí na škále, scalable, neviem po slovensky tento výraz vysvetliť. Škálovateľná. A tým pádom prehral tento boj. Takže máme tu na 100 rokov sieť stredavú. Avšak dnes, keď si pozrieme na rôzne komponenty, hlavne na tých napäťových nižších úrovniach, tak v podstate solárna energia je jednosmerná. Môžeme hovoriť aj energia z vetra je jednosmerná, baterky sú jednosmerné, autá sú jednosmerné. Potom máme rôzne trebárs spotrebiče, ako napríklad televízny prijímač, alebo už len iPad, alebo laptop. Všetko sú jednosmerné prijímače. Takže doma máme momentálne v priemere okolo 20 až 30 rôznych adaptérov, ktoré nám umožňujú zmeniť tú energiu z napätia stredavého na jednosmernú. Vzniká tu na trend, no a ešte som spomenul vlastne aj osvetlenie. LED lampy sú tiež jednosmerný prúd. Vzniká tu na trend na tých nižších úrovniach, ako riešiť tú energiu miesto tých sietí stredavých, vytvárať nejaké mikrogridy s jednosmernou energiou. My sme na TU Delft postavili pred niekoľkými rokmi prvú budovu, ktorá je na univerzite. Voláme ju PALS budova, ktorá je postavená na jednosmernom prúde. To znamená, že celá budova má jednosmerný prúd, všetko je riadené jednosmerným prúdom, sú tam články na streche fotovoltaické, 350 V, jednosmerný prúd je tzv. Backbone tej sústavy, tej budove. USB umožňuje nabíjanie tých aplikácií ako laptopy alebo dajme tomu telefóny. Čiže je to možné.
perspektívne je to čosi, čo bude lacnejšie ako sieť stredáva. A opäť tam tam očakávame veľký vývoj v hľade tých komponentoch. Keď si pozrieme na napätie vysoké, tak už dneska vieme o tom, že jednosmerná sieť na tie vzdialenosti dlhšie ako, dajme tomu 300 km, je jednoznačne ekonomickejšia a lacnejšia ako sieť striedavá. Takže vznikajú tzv. HVDC prepojenia. V Holandsku máme plán urobiť prepojenie HVDC s veternými parkami v mori. V Nemecku sú plány zo severu na juh. Takže HVDC je už fakt, že je to lacnejšie a je to každopádne má menšie straty na vzdialenosti, na dlhšie vzdialenosti ako 300 km. Pokiaľ sa jedná o, dajme tomu, energiu z mora, tak je tá vzdialenosť už oveľa kratšia, radové iba 100 km, dajme tomu. Čiže jednosmerný prúd vyhráva na vysokých napätiach. V nízkych napätiach pomaly sa presadzuje aj v rôznych aplikáciách, takže toto je ďalší trend, ktorý tam hraje úlohu. A každý spotrebič je pripojený na tú sieť cez nejaký výkonový polovodičový menič. Tá výkonová elektronika hraje úlohu práve v tých adaptéroch a napriek tomu, že tie adaptéry máme dneska v dome, tak tie adaptéry budú na rôznych úrovniach v sieti, na úrovniach stredného napätia, vysokého napätia a sieť bude fragmentovaná a sieť bude zároveň riadená oveľa bližšie, oveľa jednoznačnejšie ako doteraz tá sieť je, ktorá je vlastne, dá sa povedať, že veľká platňa, medená platňa a výkon tečie smerom, kde je najmenší odpor. Takže tá sieť bude úplne iná. Tú revolúciu spôsobí výkonová elektronika, baterky a samozrejme digitalizácia, čiže množstvo dát, ktoré bude potrebné, aby tá lokálna sieť bola možná balancovateľná a riadená lokálnym. Ja sa ti musím priznať, pre mňa bola vždycky energetika a výkonová elektronika v podstate niečo veľmi nezaujímavé, ale keď to počúvam, čo z toho všetko spravila digitalizácia vlastne, tak je to fascinujúce. A toto všetko počujem, je to veľmi zaujímavé obor a dobre sa to počúva. Ako veľmi je to zaujímavé. Keď sa vrátime tej nabíjačke, tak tá nabíjačka vlastne je čistá výkonová elektronika, ale potrebuje inteligenciu, potrebuje inteligentná. Takže to znamená, že kombinácia tej digitalizácie výkonovej elektroniky spôsobuje nám tú celú revolúciu. Opäť treba si uvedomiť, že alternatíva je sieť posilniť 3 až 5 krát, alebo alternatíva je sieť zmeniť na novú sieť, na sieť, ktorá bude inteligentná a ktorá bude viac fragmentovaná. Kde tu má miesto jadro? Jadrová energia. Jadrová energia miesto má, samozrejme. Na Slovensku tá jadrová energia je dominantnou. Dá sa povedať, že to je dosť ako... Ja to pokladám za dobrú vec. Samozrejme, musíme sa pozerať na budúcnosť a tá jadrová energetika je momentálne ako veľmi spoľahlivým zdrojom, ale čo sa týka ceny, tak tá energetika založená na zdrojoch obnoviteľných bude flexibilnejšia a lacnejšia v budúcnosti. Ja som za jadrovú energetiku, to je ako, musím povedať otvorene, že nie som proti, teda určite. A si myslím, že to je dobrý základ pre tzv. Base load. Takže to miesto jadrovej energetiky ja to vidím. V rôznych krajinách sú rôzne názory. Sú krajiny, ktoré sú vyslovene proti jadru. Je to dané historicky, je to dané rôznymi politickými tlakmi. Ja si myslím, že ten zdravý mix tam hraje úlohu aj jadro. Pýtal si sa na blackout v súvislosti s elektromobilitou. Ten faktor tu je, tá chytrá sieť alebo tie chytré komponenty nám spôsobujú to, že sme prepojení s komponentami na rôzne komunikačné technológie, že internet hraje veľkú úlohu, cloud hraje veľkú úlohu a všetko, čo je prepojené na internet, čo je tok dát, umožňuje zároveň aj cyber tzv. Attack, to znamená útok. Jaká zraniteľnosť. Prípadom veľmi jednoznačnou príkladom je ten útok Ruska, ktorý spôsobil na Ukrajine blackout ešte v roku 2016, pokiaľ sa dobre pamätám. Tie komponenty, ktoré sú v sieti, sú inteligentné, prepojené na centrálne riadenie a ako náhle si schopný preniknúť do toho riadenia, tak spôsobuješ veľké škody. Čiže cyber security je čosi, čo je neželateľný, dá sa povedať, produkt práve tej prepojiteľnosti a inteligencie siete. Čiže musíme dbať na to, aby tá cyber security
bola zachovaná. Ja sa zaoberám práve témou, ktorá sa týka tých nabíjačiek a základná otázka je taká, či dokáže niekto tým, že sa nabúra do nabíjačky, do toho softvéru, či dokáže niekto tú sieť, dajme tomu, znefunkčniť. Jednoduchý príklad je, dajme tomu, tvoja varná doska v dome alebo v byte. Varná doska má 7,5 kW príkon, tvoj byt má zhruba, alebo dom má zhruba tých 10 kW, 20 kW maximálne. A tie domy sú na ulici zradené v nejakej konfigurácii, kde sa počíta s zhruba 20% faktorom súčasnosti. To znamená, že sieť je budovaná tak, že nie je budovaná na celkový výkon pripojených spotrebičov v celej sieti, ale napríklad na 20%. To je štatisticky dané. Ak ty dokážeš spôsobiť to, že v celej ulici alebo v celej štvrti sa všetky varné dosky naraz zapnú a začnú spotrebovať energiu, tých 7,5 kW, prípadne ďalšie spotrebiče, všetky klímy, tak sieť zložíš. To je jednoduchý príklad toho, že ten cyber security, to znamená, že tými dátami a tom riadením tých jednotlivých komponentov ty dokážeš sieť znefunkčniť. Takže to je téma, ktorej sa venujeme. Ja sa venujem práve téme, ktorá sa týka nabíjačiek. Nakoľko je možné tú sieť, dajme tomu, poškodiť a riadením tých nabíjačiek, dajme tomu daným signálom všetkým nabíjačkám, nabíjaním plným výkonom, tú sieť znefunkčniť. A je to opäť výkonová elektronika a je riadenie, ktoré dá sa povedať, že je riadené chytro, centrálne, s nejakými signálmi. A to je otázka tej cyber security. Čo sa presne v Španielsku stalo, to momentálne ešte nevieme. Tam hrali rôzne faktory úlohu, ale je to určite vec, ktorá sa musíme venovať a ktorá nás, dá sa povedať, do istej miery aj ohrozuje. Takže je to téma pre výskum a je to téma preto, aby sme vedeli tú sieť budúcnosti ochrániť. Treba si povedať, že čím zložitejšie je náš spôsob života, používanie chytrých technológií, tým sme zraniteľnejší, lebo keď vypadla energie mojej starej mame, tak si zapálila sviečku a sa išla modliť alebo niečo, ale dneska tým pádom my máme ohrozené, vlastne nemôžeme pracovať, nemôžeme nič robiť. Je. Áno. A hlavne tá adikcia na internet je veľmi, veľmi vysoká. Momentálne nedokážeme bez internetu nič riešiť. Dokonca elektrifikácia spoločnosti spôsobila to, že pokiaľ nie je elektrická energia prístupná, tak napríklad nemáme ani vodu. Tam sa jedná o rôzne systémy, ktoré pumpujú tú vodu. Nemáme dokonca ani možnosti iných energetických zdrojov, ktoré sú riadené elektricky. To znamená, že energia z elektrického energie je podstatným nositeľom práve tých rôznych ďalších prídavných zariadení, ktoré tam hrajú úlohu. A tu máme ďalšie pole pre ľudí, ktorí majú radi konšpiračné teórie a s určitým prvkom antiodbornosti. Ja sa dopýtam vlastne každého hostia, ako ty sa nazeráš na to? A sa spýtam, je to aj v Holandsku také niečo? Že, asi vieš, o čom hovorím, tak ty si tu pravidelne na Slovensku, tak vnímaš, že máme niektoré diskusie, ktoré sú výrazne antiodborné. Áno. Je to tak, žiaľ Bohu, sú aj v Holandsku ľudia, ktorí sa venujú týmto rôznym konšpiračným teóriám. Je to antisystémová reakcia na, dajme tomu, ich osobný neúspech alebo nejakým spôsobom strach, obavu. Z toho systému sú znechutení, tak hľadajú nejaké iné zdroje informácií. Je to zároveň spôsobené tým, že človek, ktorý mal takéto nejaké veľmi extrémne názory, predtým sedel sám v krčme a rozprával do piva. Dneska ten človek je prepojený cez Facebook alebo v rôznych skupinkách s množstvom ďalších ľudí a posilňujú svoje názory. Ja som mal práve príklad jedného PhD študenta, ktorý mi tvrdil veľmi jednoznačne, že pristáte na mesiaci moon landing bolo akože nahraté v štúdiu, že sa to nikdy nestalo. A v tom čase som práve bol veľmi alergický na túto teóriu a som hovoril, že ako to môžeš tvrdiť, pokiaľ sa jedná o to pristáte na mesiaci, to je historický fakt, ktorý je dokázaný, Sovieti ho sledovali veľmi pozorne, keby tam bola čo najmenšia pochybnosť, tak by to bolo jasne odhalené, ale to sme sledovali všetci vlastnými očami alebo vlastnými rôznymi
cez televíziu, cez rádio bolo možné pozorovať. Dokonca aj takýto fakt, ako je prísateľ na mesiaci spochybňované dnes, plochosť Zeme je ďalší príklad. Čiže vedecky dokázané fakty sú spochybňované. A to je moment, ktorý nás musí alarmovať, lebo tu dochádza k tomu, že vlastne nič nie je pravda a všetko dokáže človek spochybniť. Bez nejakých faktov, na základe pseudohypotéz, ktoré sú veľmi ľahko vyvrátiteľné. Tam problém je niekedy, že šíria samotný si aj časť vedcov alebo odborníkov, aspoň v spektrách, vždycky sa nájde nejaký, ktorý dopomôže a dáva legitimitu týmto názorom. Áno, to je problém a si myslím, že to určite neprispieje pre budúcnosť ľudstva. Je to určite do istej miery, dá sa povedať, že istý hyenizmus týchto ľudí, ktorí si uvedomujú, že to, čo šíria, je nepravda. Veď dneska hovoriť o plochej Zemi, prečo máme snímky z vesmíru, máme svedkov, ktorí boli v vesmíre, ktorí videli tú Zem, že nie je plochá. Dneska o tom hovoriť je totálne proste hlúposť. A napriek tomu sú hnutia, ktoré veľmi seriózne sa zaoberajú plochosťou Zeme. A to je, škoda o tom hovoriť, ale to je v podstate fakt, ktorý to je skôr pre psychológov vysvetliť vlastne, prečo tí ľudia takto konajú a čo ich k tomu vedie. Ale je to škodlivý faktor, lebo tým pádom konšpiráciou je možné vysvetliť čokoľvek. Konšpiráciou je možné zdôvodniť čokoľvek. Že základnosť tých teórií je na tom postavená, že ono ako keby trošku je niečo na tom pravdy, vždycky sa točí okolo pravdy, alebo že vyzerá to vedecky, vyzerá to fundovane, vždycky sa to opiera o nejaké fakty, ktoré si bežný človek neoverí, ale ja mám takú skúsenosť, že buď sú to ľudia, ktorí vlastne takto ako keby narábajú s neistotou samotnou, alebo s frustráciou, ako si spomínal, ale potom ja vnímam osobne veľký problém je, že keďže politici začali narábať s týmito, niekedy som mal za to, že ja stále si spomínam na jednu príhodu, jak mi hovoril jeden taxikár v Bonne, ktorý mi rozprával, že bolo vydávať napríklad Helmuta Schmida, keď bol Bundeskancler, že sa s nejakým profesorom ekonomie vždycky fajčil a prechádzali sa, za ním išla ochránka, ale že ako keby aj tí politici sa obklopovali práve vzdelanými ľuďmi, ktorí nechali si vysvetliť veci a bola akceptácia vzdelania, vedy a pokroku. A teraz ako keby, že veľa politikov vidí, aspoň u nás, príležitosť v tom, je to názor, ktorý je relevantný, pretože mu verí nejaká kritická skupina a nadbieha sa týmto kvôli preferenciám. Je toto aj v Holandsku? Myslím si, že nie v tej miere ako na Slovensku. Samozrejme je to tam tiež, akože jestvuje takáto skupina ľudí, ale je oveľa viacej marginalizovaná ako na Slovensku, kde hrajú práve v tej politike veľmi významnú úlohu. A teraz môžeme hovoriť o antivakcinácii, môžeme hovoriť o rôznych ďalších konšpiračných teóriách. Je to antisystémová vec a to rozčarovanie ľudí, ktorí sa nevedeli uplatniť alebo nedokázali sa uplatniť, sa tým pádom tá frustrácia sa preukazuje práve v týchto konšpiračných teóriách, kde vysvetľujú práve svet. Svet je úplne inak, pretože konšpirácie nás dokážu ako riadiť. Môžeme hovoriť o nejakých konšpiráciách, o nejakých jašteroch, dokonca o nejakých ďalších, ani neviem, všetkých konšpirácií nepoznám. Snažím sa tomu vyhýbať, ale tá téma v Holandsku je menej atraktívna ako na Slovensku. Čo súvisí možno, že s tým, že slovenský volič je možno viacej orientovaný na tému, že svet je riadený veľkými veľmocami. My sme mali, ktorí nedokážeme presadiť svoje názory a preto konšpirácia je do istej miery vysvetlenie, ako ten svet funguje. Svet je komplexný, veľmi komplikovaný mechanizmus a politika je ešte komplikovanejšia. Pokiaľ nedokážeme vysvetliť ten politický trend, ktorý tam jestuje, tak konšpirácia ho vysvetlí úplne jednoznačne a jednoducho. Máš ty nejaký vedecký vzor alebo ľudia, ktorí ťa najviac inšpirovali v tej svojej vedeckej práce? To je dobrá otázka. Keď tak na tým premýšľam, tak nejaký vedecký vzor konkrétny nemám, alebo mal som vzor okolo seba v Holandsku tých profesorov, ktorí tam boli, ktorí sa pokladal za, dá sa povedať, za supermanov, lebo myslel som si, že dokážu veci, ktoré sú nedokázateľné.
Dneska vidím, že to nebol Superman, že to bol človek, ktorý pracoval veľmi tvrdo, ťažko a ktorý bol akurát možná viacej vizionársky ako iní ľudia. Takže dnes sa venujem práve týmto mladým ľuďom a sa snažím v nich vybudovať, dá sa povedať, nejakým spôsobom pocit toho, že dôležité je, aby tá vízia budúcnosti alebo vízia toho výskumu bola definovaná veľmi jednoznačne a veľmi včas a aby tú víziu potom aj, dá sa povedať, nasledovali. To znamená, že výskum nerobiť len oportunisticky tam, kde sú peniaze alebo kde sú možnosti, ale dá sa povedať, že dá ten výskum riadiť smerom, kde vidíme tú víziu tej budúcnosti. Takže toto je prvá vec. Druhá vec potom ma fascinoval jeden príbeh z Maďarska, ktorý som sa dočítal ešte ako mladý človek. Bolo isté gymnázium v Budapešti, kde študovalo niekoľko nositeľov Nobelovej ceny. A títo nositeľov Nobelovej ceny tvrdili, že istý profesor matematiky ich inšpiroval k tomu, že sa venovali vede. Tak som bol zvedavý na to, že ako to je možné, že jeden profesor matematiky dokázal vychovať, tam myslím, že tu sa jednalo o 3 nositeľov Nobelovej ceny, jedného gymnázia v Budapešti. Ten človek musel niečo vedieť viac ako ostatní a musel vedieť tých ľudí inšpirovať a motivovať, aby pracovali na sebe, aby pracovali na svojej vedeckej kariére, že dokázal týchto Nobelovej ceny nositeľov vychovať. A tá globalizácia vo svete je postupujúca aj v rámci tej výuky. Dneska, keď sa pozrieme na univerzitné prostredie, tak tá istá učebnica sa používa v Holandsku ako v Košiciach, alebo v Číne, alebo v Amerike. To znamená, že prístup informácií je umožnený. Informácie sú všade, kdekoľvek, kedykoľvek. Avšak tá istá učebnica sa používa s rôznym úspechom. Dajme tomu, teraz nechcem hovoriť o Holandskej univerzite, ale dajme tomu na univerzite v tých špičkových univerzitách z tej istej učebnice dokážu učiť študentov na iné vedomostné úrovne, tým, že práve v nich budujú nejakým spôsobom kuriozitu, kreativitu, rôzne skills, to znamená rôzne vlastnosti, ktoré sa dokážu použiť v neskôršej praxi. Tá istá informácia, tá istá učebnica má iný dosah práve tým spôsobom výuky a tým učiteľom. A to je práve ten dôležitý faktor. A to umožňuje zároveň aj to, že tie krajiny, ktoré venujú prostriedky pre výuku, výskum a vedu, dokážu rásť rýchlejšie. Je dokázané, že každé euro investované do výuky alebo do vedy sa vráti 6-krát. To je faktor, ktorý je ako dokázaný. Avšak tu je problém ten, že tá návratnosť trvá nie 4 roky, čo je vlastne horizont jedného politika, ale trvá možno 15-20 rokov. Krajiny, ktoré boli úspešné v transformácii, dajme tomu na ekonomicky vyspelé krajiny, ako napríklad Korea, Južná Korea, alebo Tajvan, alebo Singapur, investovali do vedy, výskumu a do školstva podstatné prostriedky, 4-5% HDP, ktoré investovali do tohoto. Singapur je pekný príklad. A tieto krajiny sa vypracovali na technologickú úroveň, ktorá dnes pre nás je, dá sa povedať, vzorom. Toto je smer, kde Slovensko má smerovať. Vedomostná ekonomika sa skloňuje na každom kroku, hovorí sa o tom pri každých voľbách, avšak keď sa dojde k tomu nakoniec, tak skutek utek, jak sa hovorí. Takže toto je prvá vec, ktorá tam hraje veľmi významnú úlohu a si myslím, že musíme sa tomu venovať serióznejšie a každopádne tam je viacej faktorov, ktoré ovplyvňujú tú kvalitu školstva. Otvorenosť univerzitného prostredia je jeden z faktorov. To prostredie musí byť otvorené. To znamená, musíme spôsobiť to, že musíme sa snažiť, aby tí ľudia, dajme tomu z Južnej Afriky, z Indie, Spojených štátov, aby sa uchádzali o miesta profesorov alebo docentov aj na univerzitách na Slovensku, aby priniesli to medzinárodné prostredie, konkurenciu a zvýšili kvalitu. Ten tlak na kvalitu potom bude úplne kdesi inde a spôsobí to, dá sa povedať, nárast tých úspechov univerzity. Bez toho to nebude možné, žiaľ Bohu.
Som rád, že si to spomenul. Bohužiaľ, ja mám pocit niekedy, že na Slovensku neexistuje objednávka, ale ona možno nebola ani v Singapúre na to medzi ľuďmi, ale tam bol ten entrepreneurship tých lídrov, ktorí vlastne vedeli, že je to nevyhnutné, tak to musia presadiť bez ohľadu na to, že vlastne niekto iný obere ovocie z tohto stromu. To je veľmi dôležitý faktor, práve ten entrepreneurship, čo si hovoril. To znamená, že vedecké výskumné výsledky, ako sa uvádza do praxe, akým spôsobom startupy sú podporované, akým spôsobom tá univerzita vytvára prostredie pre vznik tých startupov, ako ich, dá sa povedať, poskytujem priestor, nejakú inú podporu, patenty, ktoré sa dávajú do praxe, akým spôsobom ten celý vôbec, tá celá klíma toho startupu alebo tých rôznych podnikov funguje, ako štát podporuje inovácie, akým spôsobom tie podniky sú stimulované, aby dávali univerzitám výskumné úlohy, akým spôsobom sú tie podniky motivované. To znamená, že tam sa jedná o rôzne faktory. Dajme tomu, ten projekt, ktorý dá podnik Holandsku univerzite, tak ten podnik má do istej miery výhodu tým, že ten štát tú sumu zdupluje, dajme tomu v rôznych schémach, podporuje aj iným spôsobom. Nepoznám dosť dobre prostredie na Slovensku, takže nedokážem posúdiť, ako to funguje tu. Ale toto je kľúčovým, dá sa povedať, riešením podporiť vedu a podporiť tú podnikavosť. A tá podnikavosť samozrejme podporovaná musí byť aj po stránke finančnej, prístupom k tomu crowdfundingu, prístupom k tým rôznym servisom, službám. A to celé je, dá sa povedať, začarovaný kruh. Dneska najviac podnikov vzniká a zaniká v Kalifornii, v Spojených štátoch, kde je vyslovene prostredie vytvorené preto, aby tie podniky dokázali vzniknúť, rásť. Je tam veľmi silný kapitál, ktorý dokáže rôzne myšlienky podchytiť veľmi skoro a veľmi rýchle dokáže z nich urobiť aj úspešný podnik. Nepoznám situáciu na Slovensku, ale v Európe celková situácia je taká, že sú veľké podniky, ktoré, dá sa povedať, ten priemysel ovládajú a tých startupov je síce dosť, ale majú ťažšiu situáciu preniknúť na ten vrchol, ako dajme tomu v Spojených štátoch. Teraz mám pre ťa záľudnú otázku. Ak by si bol s tým všetkým skúsenosťami, rozumom, čo si nadobudol, a bol by si teraz študentom, to je jedno, či v Holandsku alebo na Slovensku, hej, a čo by si robil? Možno, že nehovorím, som povedal inak, lebo bola iná doba, keď si študoval, ty úplne asi inak to fungovalo. Ale dneska, keď vidíš tie všetky možnosti a čo by si robil ako študent? V prvom rade musím povedať, chcel som sa venovať jednej téme, ktorá sa týka tých študentov a ja vidím hlavný problém študentov na Slovensku je to, že je tu veľký únik mozgov. To je otázka, ktorá súvisí s tou otázkou prvou. Ja sa k tým vrátim ešte. Ten únik mozgov je veľký problém pre budúcnosť Slovenska. Hovorí sa, že najlepšia slovenská univerzita je v Brne a ja vidím veľa študentov momentálne v Holandsku, čo sa teším samozrejme. V Delfte je ich 80 českých a slovenských študentov, v Amsterdame okolo cez 400, v Groningene tiež cez 400 a vidím veľký nárast záujmov študentov. To sú mozgy, ktoré odchádzajú, ktoré síce sa učia veľmi dobre na tých univerzitách, sa presadzujú, ale dnes hovoria veľmi otvorene, že sa už nevrátia späť. Čo je obrovský problém pre budúcnosť Slovenska. Takže, čo by som robil ako študent ináč? Asi by som reagoval podobne. Ja som odišiel do Holandska, dá sa povedať, v rokoch, kedy ešte tá otvorenosť svetu bola malá. Možno som bol prvý, ktorý odišiel z Košíc v tom čase. To už teraz neviem povedať. Bol som motivovaný dosiahnuť niečo a pracoval som, dá sa povedať, deň a noc. Mal som motiváciu, ktorá bola veľmi veľká. Tá motivácia dneska u tých študentov je už pomerne nižšia. Už ten svet je vyrovnanejší a je balancovanejší, dá sa povedať. Čo by som robil ináč? Asi by som sa venoval rovnakej téme, ktoré sa venujem teraz. Asi by som sa venoval rovnakým spôsobom. Možno by som viacej pozornosť venoval práve tej vedeckej činnosti, ako som sa venoval počas tých rokov. I keď dneska to znie samozrejme veľmi paradoxne, ale vyhľadával by som práve témy, ktoré sú pre budúcnosť dôležité. Treba mať v živote kúsok šťastia
ale treba to šťastie podchytiť. Uh-huh. Čiže správne nájsť si tému pre svoju výskum, správne nájsť si tému pre svoju budúcnosť je veľmi dôležitá vec. Chcel som sa vrátiť ešte k otázke, ako som sa dostal k výkonovej elektronike. Ja som prišiel študovať na Technickú univerzitu v Košiciach v roku 1980 a hlásil som sa na kybernetiku. Kybernetika bola v tom čase odbor, ktorá bola veľmi populárna a pôsobila pre mňa vedecky atraktívne, tak som sa hlásil na kybernetiku. Univerzita ma preradila na tzv. Silnoprúd. Uh-huh. Čo sa mi nepáčilo. To sa mi ako veľmi nepáčilo, tak som išiel a som si podal žiadosť na to, aby som bol preradený späť na kybernetiku. Pozval ma na pohovor profesor Ščerbinský, ktorý bol v tom čase prodekanom, sa mi zdá, nie som si istý úplne. Pozval ma na pohovor a mi hovoril, že prečo to chceš akože zmeniť? Ja hovorím, tak kybernetika má budúcnosť, je to téma, ktorá... On hovorí, no vieš, ja ti teraz dokážem oponovať iba v tom, že vzniká nová téma, výkonová elektronika a on dokonca videl, ako vizionár, ma presvedčil v tom čase, v roku 81, že tá téma, kde som akože bol predurčený fakultou, tá téma má svoju budúcnosť a že treba sa tomu venovať. A ja som tak nadchol, že som tomu uveril a som tomu venoval. Dnes som mu vďačný za to a len tento povedať, že tá vizionárska téma, ktorá on vtedy ju videl ako pre budúcnosť veľmi atraktívnu, spôsobila tomu, že som sa tomu venoval aj ja celý život. Takže ďakujem mu tým pádom aj dneska ešte dodatočne. On už myslím si, že už dávno nežije, ale chcem mu poďakovať týmto spôsobom. To sú také milé konštatovanie, že keď nejaká zmena, ktorú vyvolalo prostredie, je v podstate zmena k lepšiemu, len na to prídeš až neskôr. Aké sú tvoje plány do budúcna? Momentálne mám tie témy, ktorým sa venujem. Mám asi 30 PhD študentov, ktorým sa venujem. Mám v úmysle ešte sa venovať svojej vedeckej téme niekoľko rokov. Chcem organizovať konferencie. Mám dokonca v pláne priniesť nejakú veľkú konferenciu do Košíc, ak mi to bude umožnené. Košice majú potenciál a tým pádom zvýrazniť ten potenciál Košíc ako mesta samotného, ktoré je mesto nádherné, to vieme. Má všetky možné ingrediencie pre úspešný konferenčný miesto konferencie. Chcem sa venovať vede ešte v najbližších rokoch. Ak mi zdravie dovolí, tak čím dlhšie. Samozrejme to ťažko povedať, ako sa budúcnosť bude vyvíjať. A moja hlavná téma, nosná téma sú práve tie siete budúcnosti a Energy Hubs, kde v Holandsku máme problém ten, že sieť je poddimenzovaná, je zahltená a tie Energy Hubs, lokálne energie generované zo solárnych, veterných, s baterkami, s vodíkom, umožní tú sieť odľahčiť a umožní lokálne energiu produkovať, energiu generovať, energiu spotrebovať. Tam vidím obrovský potenciál. To je jedna z tých tém, ktoré sa chcem venovať. Venujem sa čiastočne umelej inteligencie, ale to dneska robí každý. Ja som odborníkom v tej téme práve tej výkonovej elektroniky a energii a práve tam, čo sa týka tej umelej inteligencie, tá nám umožní urobiť veci, ktoré sme doteraz robiť nevedeli, nedokázali. Takže to sa chcem venovať tiež tejto téme ako momentálne. Ja keď som si trošku robil prípravu a pozeral tvoj profil, tak ty patríš medzi vlastne vedcov a profesorov, ktorí majú veľmi blízke pripojenie s praxou a vlastne transfer tých poznatkov do praxe. Môžeš k tomu niečo viac povedať, nejaké úspechy, na ktoré si zvlášť hrdý? Tak úspechy samozrejme sú, ale najprv sa chcem venovať tej téme, ktorej som sa venoval v posledných rokoch s jedným PhD a to je práve tá elektromobilita, čo sa týka tých mestských dopravných systémov. Venoval som sa práve téme tých trolejbusov v Arnheme, kde sme ukázali mestu Arnhem, že trolejbusy, takzvané parciálne trolejbusy, ktoré majú baterky a dokážu ísť aj ako autobusy elektrické, majú veľký význam ekonomický a tá sieť trolejbusová dokáže nabíjať práve elektromobilitu, elektrické autá a tým pádom je to sieť, ktorá je ďalšia sieť, ako odľahčiť tú sieť hlavnú. V Košiciach prebieha momentálne veľká diskusia ohľadom tej elektromobility, ohľadom trolejbusov. A ja som prispel do diskusie, ma zaujímala tá téma, tak som urobil štúdiu pre Košice a som publikoval ju v Korzári.
Na niekoľkých stránkach sme ukázali, že tá elektromobilita cez trolejbusy, parciálne trolejbusy, ktoré umožní použitie trolejbusovej siete, ktorá tu je, zároveň s kombináciou s baterkou, to je vlastne autobus, ktorý zväčší dosah tých trolejbusov, je téma, ktorá dokáže byť ekonomicky výhodnejšou a momentálne na politikoch, ako to dokážu oni spracovať. Ale ja som to publikoval v Corsaris so svojím študentom PhD, kde som sa venoval špeciálne pre Košice. Tie som zasiahol do mestských pomerov. Ďalší príklad, ktorý by som rád uviedol, minulý týždeň v Pravde vyšiel článok, ktorý hovorí o tom, že v Holandsku predstavili nabíjačku pre bicykle cez stojan bicykla. To je téma, ktoré som sa venoval pred mnohými rokmi, kde mám patenty svoje a ten startup, v podstate na tejto téme postavený startup, urobil z toho, dá sa povedať, dneska produkt. V článku v Pravde bolo uvedené Holanďania. Tí Holanďania, to som ja práve, to je práve to paradoxné. Ja som ti potom ukázal, som ti poslal článok, kde tam v holandských médiách píšu o mojom mene a o Delftskej univerzite. Slovenské médiá prevzali z toho čas len Holandsku. Ja to samozrejme tomu novinárovi nezlievam, pretože on nemôže mať predstavu, že ten Pavol Paveriek, to si z Košíc, ktorý tu v Holandsku pôsobí mnohé roky, takže prevzal to bez mena. Ale nabíjanie tých bicyklov cez stojan vidím ako jeden z potenciálnych možností, ako tie bicykle spopularizovať a umožniť ich rozšírenie. Mojím snom bolo práve tie nabíjačky na bicykle so solárnymi článkami, dajme tomu pri mori, na Slovensku to môže byť kdesi aj v horách, keď ten bicyklista, ktorý ide na bicykli elektrickom, je možné zaparkovať bicykel bez nabíjačky, položí ho na ten tzv. Tile, to znamená na tú dlaždicu, voláme to tiler a nabíja ten bicykel cez dlaždicu bezkontaktne. Takže tento koncept bol úspešným konceptom, ktorý dokázal vyvinúť produkt. Momentálne ten startup je už samozrejme mimo mňa. Ja uznávam, že to je úplne iný, dá sa povedať, športová disciplína, budovať firmu, marketing, jednotlivé ekonomické vzťahy, takže to už ako sa týka, je to mimo mňa, ale som, dá sa povedať, otcom myšlienky a autorom toho Tyleru ako ďalšieho úspechu. Mám niekoľko patentov, ktoré boli aplikované. V roku 1995 som vyvinul tzv. Smart Trafo, to znamená rozumný transformátor, ktorý som patentoval po celom svete a bol aplikovaný. Dneska práve ten Smart Trafo, ten patent už medzi tým samozrejme vypršal. Dneska to Smart Trafo sa ukazuje byť ako jedna z ciest pre siete budúcnosti, lebo dokáže tým pádom, že spína medzi odbočkami transformátora, dokáže udržiavať napätie v sieti na konštantnej úrovni. Takže to sú tie dosahy, ktoré som dosiahol, na ktoré som hrdý. Samozrejme je mnoho ďalších vecí, na ktoré som hrdý, ale najviac som hrdý práve na to, že som vychoval študentov PhD, ktorí sa vo svojej praxi presadili vo svete. Momentálne mám študenta, ktorý pracuje v CERNe, má stabilné zamestnanie v CERNe. Mám študenta, ktorý pracuje pre ESA, pre European Space Agency, pre výskum rôznych vesmírnych technológií. Mám študenta, ktorý pracuje pre Siemens Energy v Berlíne ako hlava výskumu, študenta, ktorý pracuje pre Siemens v Norimberku, študenta, ktorý pracuje pre firmu. Takže som hrdý na svojich študentov, ktorí dosiahli nejakým spôsobom tú pozíciu a ktorí ma ďaleko prevýšili vo svojich vedomostiach a ktorí ma ďaleko predčili vo svojom kariérnom postupe. A to je moja hrdosť. A si hovorím, že som prispel tým pádom k niečomu dobrému a som prispel svetu k nejakým spôsobom k riešeniu tých problémov alebo technických víziev, ktoré svet má. Ako hovoria mladí, respect. Páľ, ďakujem pekne, že si prijal moje pozvanie. Bolo mi ozaj cťou mať tu tak vzácneho človeka. Prajem ti veľa zdravia, veľa elánu a veľa šťastia na dobrých ľudí do ďalšieho života a úspechov v práci. Ďakujem.